Ďakujem za príležitosť vyjadriť sa k otázke bezpečnosti na území nášho mesta. Podľa mojich poznatkov, ako aj informácií z médií, aj správy o činnosti mestskej polície, môžem konštatovať, že bezpečnosť na území mesta je v porovnaní s ostatnými obcami vysoká. Je mesto zabezpečené kamerovým systémom. Hliadky mestskej polície, ako aj štátnej polície vykonávajú hliadkovú činnosť. Podľa správy o činnosti mestskej polície viem, že bezpečnosť, vlastne objasnenosť prípadov protiprávnych skutkov je veľmi vysoká. Je vo výške 97,84%. Avšak napriek týmto pozitívam je potrebné vykonať na úseku bezpečnosti ešte veľa vecí. Podľa môjho názoru by sa mal zvýšiť počet kamier na území mesta Moldavy, a to predovšetkým v problémových lokalitách. V prvom rade mám na mysli Budulovskú ulicu. Na tejto ulici by mal by sa zvýšiť počet rómskych hliadok, ktorí by boli riadení členmi mestskej polície, ktorí by sa tiež zdržiavali v tejto lokalite a súčasne s rómskou hliadkou by vykonávali kontrolu dodržiavania poriadku a súčasne by vykonávali osvetovú činnosť. Som presvedčená, že rómska otázka sa dá riešiť len spolu s Rómami a v súčinnosti štátnej, mestskej polície, ako aj týchto rómskych hliadok sa dá zvýšiť bezpečnosť na území nášho mesta. Ďakujem.